Dnes vás zoberieme na prechádzku k rieke Morave. A nebude to hociaké stretnutie v prírode. Dozviete sa, prečo je táto oblasť taká významná. Ak sledujete náš magazín pravidelne, strážcu prírody Viktora už dobre poznáte. Zo Sandbergu sme zišli dole k rieke Morava. Nachádzame sa v chránenom území, chránenom areáli Devínske alúvium Moravy. Devínske alúvium Moravy je významným územím popri rieke Morava. Končí až pri sútoku Moravy s Dunajom pod Devínskym radným bralom. Území chráneného areálu Devínske alúvium Moravy platí takisto 4. stupeň ochrany s rovnakými zakázanými činnosťami ako v Národnej prírodnej rezervácii Devínská kobyla. Okolí Devínskej Novej Vsi a Devína sa stretáva pôsobnosť troch chránených krajinných oblastí. Masív Devínskej kobyly je samotná chránená krajinná oblasť Malé Karpaty. Chránený areál Devínske alúvium Moravy patrí do pôsobnosti správy CHKO Záhorie. V okolí Devína národná prírodná pamiatka Devínska hradná skala a prírodná pamiatka Devínska lesostep a prírodná rezervácia Slovanský ostrov patria do pôsobnosti správy CHKO Dunajské luhy. Je to vlastne prelínanie troch pôsobností správ CHKO. Strážne služby vykonávame komplexne rovnako vo všetkých územiach, ktoré sa tu stretávajú. Má to pre ľudí nejaký špeciálny význam? Potrebujú toto ľudia vedieť, že to patrí pod rôzne správy, alebo je to vlastne jedno? V prípade zistených porušení zákona, protiprávnych konaní alebo adresovania podnetov, treba to potom adresovať na územne kompetenčné pracovisko, ktoré má danú oblasť na starosti. Samotnú CHKO Malé Karpaty, čiže masív Devínskej kobyly, má na starosti správa CHKO Malé Karpaty. Intravilán mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves má na starosti správa CHKO Dunajské luhy so sídlom v Bratislave. Devínske alúvium Moravy, čiže inundačné záplavové územie medzi cyklochodníkom a riekou Moravou, má na starosti správa CHKO Záhorie. A tu sa dostávame k meritu veci. Mnohí z nás si totiž ani neuvedomujú, že porušujú zákon, keď z chodníka pri Morave zídu a idú sa pozrieť k rieke. Toto územie patrí do 4. stupňa ochrany a v ňom je zakázané sa pohybovať mimo vyznačených chodníkov. Ten je pri Morave len jeden, a to asfaltový, určený pre chodcov a cyklistov. Všetky ostatné chodníčky vedúce od asfaltového chodníka smerom k rieke sú nelegálne a za vstup do územia môžete zaplatiť pokutu až do výšky 300 eur. Alúvium Moravy sa tiahne popri rieke niekoľko kilometrov. Chránený areál Devínske alúvium Moravy sa začína v oblasti Devínskeho jazera, čo spadá ešte tiež do územia mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves. Tiahne sa popri vodnom toku Moravy. Sú to prirodzene zaplavované, meké, vrbovo-topolové lužné lesy a končí sa pod Devínskou hradnou skalou na sútoku rieky Morava s riekou Dunaj. Za normálnych okolností sme zišli z vyznačeného chodníka. Je to tak? Áno. Už sa nachádzame v priestore, ktorý je mimo vyznačeného turistického, naučného chodníka alebo cyklotrasy v 4. stupni ochrany chráneného areálu Devínske alúvium Moravy. To znamená, že by sme v podstate k brehu rieky Morava vôbec nemali chodiť? Samozrejme, že áno. Sú miesta na to vyčlenené, napríklad pod hradom Devín, pri cyklomoste Slobody, mestskej časti Devínska Nová Ves a potom aj v okolí Devínskeho jazera. Výnimku pre vstup aj mimo chodníka majú napríklad rybári. Tí však často zakladajú pri rieke oheň, čo je samozrejme v 4. stupni ochrany zakázané. Pre zachovanie tohto územia európskeho významu je teda na mieste dodržiavať predpisy a nechodiť do záplavového územia k rieke Morava. Aby bola príroda a pohľad na ňu stále balzam pre dušu.